My spolu s našou kamerou navštívime 10 záhrad, ktoré potom predstavíme ostatným divákom. No a tí pomocou SMS-iek vyberú tú najkrajšiu. Áno, ale ocenený bude nielen ten, kto bude mať najkrajšiu záhradu, ale aj jeden z SMS-kujúcich. Inak viac informácií sa dozviete na našej webovej stránke. Majiteľ víťaznej záhrady, ako aj jeden z hlasujúcich divákov, získa túto kompletnú záhradnú grilovaciu kolekciu s kontaktným propánbutánovým grillom, fritézou, varičom aj drezom. Ale skrátka nepríde ani ten, koho záhradu navštívime s našou kamerou. Darujeme mu totiž záhradný plynový grill a vonkajší ohrievač. Všetky tieto ceny do súťaže venuje Probugas. Druhú súťažnú záhradu sme našli priamo v Bratislave, pri krásnom rodinnom domčeku v Rači. Aj majiteľom je pán Vojto. Dobrý deň, Vojto. Zdravím. Takže toto je vaše kráľovstvo, áno? Áno. Také malé kráľovstvo, ale je to moje kráľovstvo. Vyzerá to, ako keby ste to včera dokončili. Tak, je to robota niekoľkých rokov. Postupne som to prerábal, tá záhrada prešla niekoľkými úpravami, rekonštrukciami a v podstate stále sa na nej niečo mení, stále sa niečo na nej robí. Ako to tu vyzeralo úplne na začiatku? Pred tými 40 rokmi, keď som sa sem nasťahoval, tak tu boli vinohrady, tu bol hospodárske budovy, strašne veľa stromov. Potom som to postupne pretváral, vysadil ovocné stromy a posledných, 10-15 rokov sa venujem okrasnej skalke a vlastne celú záhradu, ako ju vidíte, som pretvoril na takú miniatúrnu okrasnú záhradku. Máte tu aj volieru? Ste chovateľom vtáctva? Tá voliera to je pôvodný skleník, ktorý mi kompozične nepasoval do záhrady, ale tým, že som kedysi choval papagáje, som si povedal, že sa z toho skleníku urobí voliera, ktorá by bola súčasťou tej skalky. Vidím, že vo vašej záhradke máte prevažne stromčeky. A viete, koľko ich máte? Zhruba 250, ale presný počet vám nepoviem. Nerátal ste ich? Nerátal som ich, nerátal. A sú to všetko prevažne zakreslé formy však? Sú to, áno, sú to zakreslé formy. Hovorí sa im čarovníky, lebo sú to také pukové mutácie rastlín, veľkých, vysokých rastlín, ihličnatých a listnatých drevín. No, druhou tu není veľa, mám tu borovice, smreky, smrekovce, jedle, ale väčšinou sú to teda variety. Čo je napríklad toto? Toto je napríklad varieta, čarovník z borovice lesnej, ktorá má zhruba 10 rokov. Tie ročné prírastky sú také 2-3 cm, čiže ona sa vlastne odlišuje od toho pôvodného druhu. Udrží si formu, alebo treba nejakú špeciálnu starostlivosť? Tieto čarovníky si väčšinou držia formu. Prakticky všetko, čo tu vidíte, strihom alebo nejakými úpravami neprechádza. Nerobím tu žiadne úpravy, akurát, že tie rastliny treba občas prihnojiť. Áno. Polievať, samozrejme. To také je tie základné. Základná starostlivosť. Hej. Máte tu aj nejaké unikáty, ktoré nikto iný nemá okrem vás? Tak, nepovedal by som, že také unikáty, ale je tu zopár rastlín, ktoré sú také málo známe, alebo nemá ich veľa ľudí. Vojto, pomáhal vám s touto záhradou nejaký architekt? Nie, nie. Túto záhradu som si vlastne robil aj navrhoval sám. Úplne sám, hej? Úplne sám. Nikto vám nepomáhal? Nikto mi nepomáhal. V podstate je to moje dielo. Čiže tak intuitívne ste to robili, áno? Skôr intuitívne. Inak tie kamene sú veľmi zvláštne. Odkiaľ ich máte? To sú tufové kamene, ktoré kupujem alebo nosím z hradišťa pod Vrátnom. Samozrejme si ich vyberám. Vidíte, že tie kamene sú dosť porezné. Je to ľahký kameň. Sú tam štrbinky, do ktorých sa dá aj niečo zasadiť. Aj presne tak. Ste to okamžite využili však. Tak áno, lebo chcem, aby tá záhrada vyzerala, teda pôsobila dojmom takej prirodzenosti, ako v prírode rastie, ale je to napríklad kameň, ktorý som si priniesol z Kolíňan, z kameňolomu v Kolíňanoch, ktorý ma upútal svojím tvarom. Krásne. Je to aragonit, je teraz prerastený už rastlinami, ale je to veľmi pekný kameň. A propos tie rastlinky, odkiaľ ich berete? Nakupujete ich niekde v zahraničí? Mám kontakty, mám známych kamarátov, pestovateľov a vlastne od nich si tie rastlinky zháňam, si ich aj vymieňame. Vojto, toto vyzerá ako 7 tanierov pre hladných záhradkárov. Tak áno, to som vytvoril také misy, ktoré chcem darovať postupne svojim známym alebo priateľom na terasy. Áno, takže svoju záhradku už máš hotovú a teraz ideš pomáhať priateľom a známym. No, a možno aj neznámym. Áno, baví ma to a rád by som proste rozšíril svoje aktivity aj týmto smerom.
Rozhodnúť o víťazovi môžete aj vy, a to zaslaním SMS správy na číslo 7017 v tvare záhrada, medzera, 02, medzera, kontaktné údaje. Vojto, ďakujeme veľmi pekne za ukážku vašej záhrady. Ďakujem aj ja za vašu návštevu, som rád, že ste tu boli. A tento záhradný plynový grill a vonkajší ohrievač vám venuje Probugas. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia, Ďakujem. ďakujeme. Dovidenia. No a ak sa vám táto záhrada páčila, tak jej pošlite svoj hlas. Dobre, ešte masíruj korienky a my sa zatiaľ pozrieme, čo uvidíme na budúce. Dobre? Kaj tu máš tieto dva. To je hyacint. A toto je orchidea. Na budúce si povieme niečo o črepníkoch a substrátoch, predstavíme vám zaujímavú termoizolačnú hmotu a nebudeme šetriť ani kreativitou. Zavítame do 3. súťažnej záhrady a ponúkneme aktuálne rady záhradkárom.